Dobrý deň, moje meno je Michal Hanzalík, zastupujem filmu Pickle Slovakia a sme dneska tu na Tech Summite, aby sme vám predstavili našu novú ponuku na trhu, čo je technológia Pickle a dlhodobé uchovávanie dát. V čom vlastne spočíva celá technológia je, že akýkoľvek digitálny súbor my vieme pretvoriť na QR kód vo vysokom rozlíšení, ktorý následne ako za starých čas premietneme na fotosenzitívny film, ktorý ale není vytvorený z celuloidu, ale zo špeciálnej zmesi polymeru, ktorá dlhšie vydrží a sme certifikovaní na to, že v úložných ISO podmienkach tieto dáta vydržia až 500 rokov. Celé to vlastne funguje na tom, že tieto QR kódy sú za sebou poukladané na 960 metrov dlhom filmovom páse, ktorý pojme teda ako aj digitálne QR kódy, takisto aj vizuálne obrázky a uchovávať teda tieto dáta do budúcnosti. Pri otázke, či vieme, čo sa stane, keď tu my v budúcnosti nebudeme, tak na každom filmovom páse je napísané a do detailu vysvetlené, ako získať dáta z tohto filmového pásu von, aj keď tu už my nebudeme. Jediné, čo vlastne k tomu budete potrebovať, je nejaká forma zväčšovacieho skla, digitálny fotoaparát a počítač. Taktiež takými hlavnými výhodami našej technológie je vlastne to, že ako náhle tam raz dáta na tento film napálite, už tam sú, už sa nedajú zmeniť, nepotrebujete ich nejako obnovovať, to znamená, že nemusíte dáta migrovať. Je to ekonomicky po nejakom časovom úseku výhodné, nakoľko je to jednorazová investícia a nemusíte do toho investovať ďalšie peniaze a môžete si byť istí, že tie dáta sú tam uložené a ich integrita je neporušená, nakoľko dáta sa overujú vždycky špeciálnymi checksummi, ktoré pokiaľ nie sú 100% rovnaké, tak dáta nemôžu byť napálené. Naše Pickle filmy, teda médium, na ktoré sa ukladajú tieto digitálne dáta, buď v digitálnej alebo vizuálnej forme, sú skladované v takýchto tzv. Pickle boxoch. Je to taktiež box vytvorený zo špeciálneho polyméru, ktorý pojme až 950 metrov filmového pásu, čo predstavuje 120 GB digitálnych dát, prípadne 65 000 políčok, na ktoré vieme uložiť od 65 000 až do 650 000 vizuálnych obrázkov, respektíve A4-iek, pokiaľ by ste to chceli v PDF formáte takto, ako je to zobrazené tu. Tu na týchto čiernošedých políčkach máme vlastne QR kódy s vysokým rozlíšením, v ktorých sú uložené akýkoľvek typ digitálnych dát.